Priatelia, vítajte, toto je vaša, naša obľúbená grilovačka. Sme tu opäť, máme prichystané pre vás nejaké videá. Ja som vraj kapitán tohto týmu, čo nie je žiadna výhra. A, takže by som vám chcel toto zľava predstaviť. Krásny, nádherný, najkrajší sociológ v hre. Hneď po Vašečkovi. Priatelia, Matej Makovický. Ahoj. A tuto náš kolega, kamarát Ivan Kostra, ktorý sa s Matejom poznajú od spoločnej kaderničky. Ivan Kostra, priatelia. Ahojte. No a moje meno je Jakub Citron Ťapák a som pedofil. Takže... Takže, máme tu opäť pre vás prichystané nejaké videá a chalani, ako sa cítite? Ste pripravení na to, čo nás dnes čaká? Ja som, nikdy nie som pripravený na to, čo je v grilovačke. Ty vyzeráš, že nie si vôbec pripravený na život. To je tiež pravda. Ty vyzeráš, že si tak na ulici, že ja nie som pripravený. Ten výraz ti príde v momente, keď dostaneš diplom zo sociálnych vied. Dobre, tak ak ste pripravení, ja by som možno, že začal videom nejakým. Dobre. Začneme videom a potom skončíme aj videom. Môže byť? OK. Priatelia, tak máme tu video. Čelní predstavitelia strany s číslom 2 pôsobia najmä na východe. Sídlo majú v Košiciach, ideme pohľadať ich kanceláriu. Tam je tiež napísané, že princíp. Ned, ale to neznie ako názov našej strany, ktorá sa tiež volá princíp. Hľadáme stále. Toto je... Mňa sa len páči, čo tam je, že... Psychológia, politológia, zdravie, životný štýl, astrológia, ezoterika, logika. Logika. Mm. Ale logika, tri bodky. Ale tam je potom vľavo, že motivačné semináre, diskusie, videa z rôznych oblastí života, vzťahy, kariéra, všetko. Akože jemu sa vystredol v kancelárii ľudia, že s čím máš problém so vzťahmi. OK, vyriešime takto. Čo, nevieš variť? Vyriešime všetko, všetko ti pomôže. To je taký Bukovský, taký... Jamal Bukovský kodrazy. Proste zoznam veci, ktoré už fakturoval. To je jediné. Akože tam nie je nič, čo by reálne z toho robil. Ako fakturuješ logiku? Že nevieš, preto sú tam tri bodky. No logicky hlavne. Nebude úplne náhoda. Astrológia, logika, rozvoj osobnosti. A tu už máme súčasného predsedu. Počkajte, ale to vyzerá to nejak moc luxusne na sídlo politickej strany. Nechcem byť takto z úvodu úplne zlá, ale... Buď. Zaslúžia si to. Ja ako neviem, to je proste prvá červená vlajka pri akejkoľvek politickej strane, keď nevyzerajú ako politici, ale ako kompár to repete. Vieš čo, takto v 90-tých rokoch vyzerali tí, čo sa prezliekli z tých šušťačiek do saka a prišli tak, čo, tento týždeň si zaplatil? To je skôr taký reštart seriálu Dallas. A ten JR teda pochradol veľmi. JR hrá Anders Koši. Nie, toto už je tá pasáž, keď je JR mŕtvý, evidentne, takže... Všetko to bol iba sen. OK. Ale teda faktom je, že ste bývali kriminálnici. Každý má svoj minulosť. Toto je veta, ktorú povieš, keď na teba žena zjape, že si zase došiel najebaný. Čo si zase chlastal? Každý má svoj minulosť. Lepšie? Áno. Každý má svoju minulosť. Hey, to určite, vieš, takto prebiehalo aj tie norimberské procesy, keď boli, vieš, tak... Gering, každý má svoju minulosť. V minulosti bol súdený za podvod, lúpež, spreneveru, ale aj sexuálne zneužívanie. Samozvaný kráľ Zemplína sedel pre daňové podvody. No, my to máme v úzovkách, teraz poviem za sebou, a oni to majú pre sebou. On si myslí, že to je jak maturita. No ja už som to spravil, no tak... Teraz poďu, oni, nie, to nemusíš absolvovať v živote, akože. Oni si možno myslia, že my budeme teraz robiť ten mafiánsky štát, ale transparentne. Áno. Že my máme všetci kriminálnu minulosť, aspoň viete, čo od nás čakať, akože. Zas upgrade na slovenské pomery, zasa. Na kandidátke majú 70 mien, z toho dve ženy a jeden muž sa už vzdali. Transparentný účet na kampaň ešte oficiálne nenahlásili. Vraj zatiaľ ešte nemali žiadne náklady. A aj tento priestor majú kamarátsky zadarmo. To by ste tiež mali mať v záverečnej správe potom uvedené. Záverečná správa, kedy má byť? Strana Princíp vznikla premenovaním. V hlbšej minulosti stal v pozadí tohto subjektu taliansky podnikateľ Antonino Vadala.
Samostatný program má Vareha, napríklad dvojročné daňové prázdniny pre začínajúcich podnikateľov a projekt, ktorý má postaviť Slovensko na nohy. Služobná krava. Áno, prosím. Ale však to už je, nie? Však tuším, že Romana Tabak... Ona nie je služobná. Ona je dobrovoľná, ale... To je Wimbledonská krava. To Wimbledonská. Ale keď ona tam bola spásať tú trávu. No, ale to je jediná krava, čo sa dokáže pásť aj na Antuke. Ale... Lebo si mi stojí. No. Ale povedzte mi, vy čo si predstavujete pod služobnou kravou? Tak akože keď môže byť akože office dog, že proste máš toho psa v kancelárii, tak ja si myslím, že toto je iba upgrade. Ja aj takto myslíš, no, aha? Že, akože povinne do každej firmy kráva, vieš, že to by, ale to by bola známka, že tá firma sa dokáže o niečo postarať. A už nemôžeš mať schránkové firmy, keď musíš mať kravu. Ja som si myslel, maštalové firmy. Ja som myslel, že keď si v práci, tak si podojíš zo služobnej kravy, akože mlieko do kávy, ale doma si už musí dať zo svojho, vieš. No ale čo tí ľudia, čo pijú rastlinné mlieko do kávy, čo tam budú potom dojiť? Monsteru? Soju, čo? Vieš, aká je to dobrá fajčiarska pauza, keď si musíš mačkať soju 14 hodín, vieš? Alebo rýžu. Ale zase dalo by sa to marketingovo predať, že doteraz sme dojili štát my, teraz si môžete podojiť aj vy, vieš? Možno, že to je taká filozofia sofistikovaná. Akože dosť pochybujem, že on tak premýšľa, ale ak ťa počul, tak si povie, hej, hej, tak som to myslel. Služobná krava. Áno, prosím. Služobná krava. Keby náhodou niekto nevedel, čo to je krava, tak vám to teraz ukážeme. A toto je služobná krava. Tá má svoje služobné číslo na uchu. To je tá kartička, ktorú sa pípa na dochádzke. Odpichla si svoje. Dobre, to je tá služobná krava. A sa mi ľúbi tá moderatorka, tá redaktorka, že prosím? A už služobná krava, čo sa nepočula? Dokedy sa to má odovzdať? V každej vyspelej krajine už taký koncept existuje. Hej, všetci to majú na vidieku. Služobná krava. Áno, prosím. Služobná krava. To znamená, že krava bude štátna. Áno. A vy ju budete užívať, vy budete brať mlieko z tej kravy. Princíp má dlhodobo preferencie okolo nuly. Podľa Varehu si ale každý týždeň zisťujú nálady sami a rastú raketovo, už sú na 30%. Tieto merania však nenesú známky žiadnej relevancie. Z Košíc Martina Tereková, Televízia Markíza. Každý týždeň si zisťujú nálady. Akože oni sa pozrú na seba, jak sa cítia. Oni sami si veria, že tak na 30% toto dáva zmysel, táto strana. Dobre, tak toto bola strana Princíp. Tak poďme teda na ďalšie videjko. Vám počuje guláš, bol dobrý? Dobrý bol, áno, dobrý. My sme si vypýtali taký lepší, aby nám dali. A tebe sa stalo, že si prišiel do reštaurácie, spôsob, že ale chcem taký ten lepší guláš, a čo som povedal, že nie. Nie. Podľa mňa ona myslí, že si vypýtali len proste bez mesa a zemiakov, aby to mohli užuť. Taký lepší sme si vypýtali. Daj mi tam iba tú vodu. Taký predôchodcov. Také môžete mi urobiť gulášové smoothie? Možno, že to, čo mám v tom kelinku, je ten guláš, ale... Môžeš mi to zalomiť urpinerom, prosím ťa, ten guláš? Si za ňo museli platiť, či to bolo zadarmo? Nie, a to pre koho natáčate? Robíme reportáž pre denní gen. Všetko je zadarmo. Pre denní gen nie, pre denní gen nie, nič mi nehovorí. A môžem sa spýtať, odkiaľ ste? Nie, on je od nikia. Zrozumiem to vieť. To je ten Alzheimer. No, od nikia. Cielia na pokročilú demenciu s volebným právom. To je skôr, keď si s najebanou partiou vonku, vieš, a je, že nie, nehovor tomu novinárom nič, Zlatovce, Trenčín! Vystupovať! Si prišli autobusom spoločne? Mm-hmm. Nie, treba, neurobíme nič, my nie sme to ja môj zaď odoberá denní. Ale denní deň nečítaj, ten. Tam si tam... on odoberá, no. Dievčince, nežívte sa hen takou podradnou výrobou. Ale on to odoberá. Ale sa to odoberá, môže čítať. A ja to čítam, keď môže, som tam u neho. Môže si porovnať. Môže si porovnať. Aj budeme voliť Smer. Lebo chceme Slovensko, my tu nechceme žiadnu Ameriku, ani vojnu nechceme, chceme naše Slovensko. Ste vedeli, že Amerika sa chystá na Slovensko? Už tu majú zabukované hotely, výmenné pobyty.
Ja som počul, bo v 28. októbra je v Prahe 50 cent a ja som počul, že on mal iba jednosmernú letenku, že on potom ide do Petržalky bývať. Založiť tam osadu. No jasné, áno, založiť osadu. A ešte po ceste zoberie nejakých imigrantov zo Sýrie, lebo to je po ceste z Ameriky. Takže pohode, dobre, teta šikovná. Teta sa vyzná v geopolitike. Áno, to vidíš hneď, že toto je, one, že ju volajú do tých... Podľa mňa čím viac Urpineru vypitého, tým viac sa vyzná v tej geopolitike. Podľa mňa čím viac Urpineru, tým viac Američania sem idú. Naše Slovensko. A nevadilo by vám, kebyže sú v budúcej vláde s republikou? No prečo? Však na nás pamätajú všetci, na dôchodcov. Chceš Slovensko, aby bolo, alebo aby tu bolo Slovensko, aby tu boli vyhnaní z Ameriky všetci čierni? Milé Slovensko, ako sa to chystá? Toto sa mi páčilo. Vieš, ako sa to chystá, však vieš. Presne, že príde najebány bratranecký súd, že chceš, aby bolo Slovensko, lebo sa tu chystá, chceš Slovensko. Takto si predstavujem tých zakladateľov. Chceš Slovensko? To daj. Dvakrát. Toto bol Klaus s Mečerom. Chceš Slovensko, alebo ne? A ty chceš Fila Tugendát. To je Fila Tugendát. 2.30 ráno. Potom. Dobre, asi pomeň na ďalšie černovské video. Či si pán Sulík stojí za svojím tvrdením, ľadovce sa topia, nech sa roztopia? Nie, ja som toto nepovedal. Ja som povedal, že voda, ktorá sa roztopí, môže znovu zamrznúť. Nie, vy ste povedali, ľadovce sa topia, nech sa roztopia, potom možno zamrznú znova. To ste povedali. Áno, keď sa vás na to pýta. Povedal som, že keď sa ľadovce roztopia, tak po nejakej dobe, ak bude dostatočne chladno, že znovu zamrznú, to je asi, ako som povedal, že keď sa ľadovce plávajúce roztopia, tak hladina mora nestupne ani o milimeter. Keď sa dostatočne ochladí, tak znovu zamrznú, je ako keby povedal, že a keď budeme mať 30%, tak budem premiér. Ale nie. To sú fyzikálne javy, áno. To myslíte vážne? Vrať to na výraz Michala Kovačiča, prosím. Toto je výraz tváre, ktorý hovorí, kiež by ma platili zo zahraničia. Nie, on je teraz tam sedí, že ja chcem ísť robiť to, čo robí Tereková. Radšej by som spovedal stranu Princíp. Že služobná krava znie ako dobrý nápad. To myslíte vážne? Ľadovec, ktorý pláva v mori, keď sa roztopí, tak voda nestupne ani o milimeter. No áno. No a tam tuto vidno, že Kovačič teraz prerátava, že počkaj, ako to je, neviem, ako to je, čítam veľa kníh o tom, ako prežiť so ženou a... Má to nakazané. Má to nakazané. Teraz to povinné čítať. Že neviem, lebo áno, akože fyzikálne má pravdu, Sulík, ale on sa rozprávali o stúpaní hladiny ako takej a plus nie je to úplne tak pravda. Nie je to úplne tak pravda, pretože sa nebere do úvahy slanosť oceánu, takže iná hustota oceánu, iná hustota tej sladkej vody, ktorá je v totom. Takže je to síce zanedbateľné, ale o trošku sa zvýši tá hladina. Je to síce zanedbateľné, ale obidvaja rozprávajú pičoviny. Presne tak. Čiže najmudrejšie z tej debaty vyšiel prvýkrát v histórii Andrej Danko. A stačilo len mlčať. A stačilo len držať piču, vidíte. A... Nie, ale... Podľa mňa Andrej Danko tam teraz sedí, počúva toho Sulíka, že on je múdry, on o tom musel písať diplomku, alebo čo. A sám? A sám si ho napísal. No áno, ale on, časť z neho pláva nad hladinou. No, veď ale voda zase je ťažšia ako ten ľad. Pán Sulík, by ste asi vyriešili globálne oteplovanie. Meter kubický ľadu, meter kubický vody. A počkaj, pretoč to trošku ešte takto, toto. Presne, to je to, čo si hovoril, že tam je normálne v jeho tvári, že konečne, nie som za kokota. Že to mi dá aspoň, vďaka tomu toto dám aspoň na 7%. Ešte pár takýchto debát a možno bude mať 9. Ja som si myslel, že preto bereme Romanu Tavak na kandidátku a nie, ja som to dokázal v telke. Vy ste asi vyriešili globálne oteplovanie. Meter kubický ľadu, meter kubický vody váži 1000 kg. Meter kubický ľadu neváži 1000 kg.
Dobre, čiže v každom prípade trváte na tom pôvodnom výroku, že Kovačič, nie je to problém. Vám sa to zdá čudné, že ľad, keď sa roztopí stupňovo hladina vody, keď plávajúci ľad v oceáne? My nemáme problém so stúpajúcou hladinou oceánu? Ja vám hovorím iné. Ja vám hovorím, že ľadovec, taký, do ktorého nabúral Titanic. Ten konkrétny podľa mňa už je dávno v pečku. Škoda, že tu je to stopnuté, lebo podľa mňa tu sa začal Andrej Danko chytať. Titanic, to som videl. Dobre, priatelia, takže to bola dnešná grilovačka a boli tu Matej Makovický, Ivan Kostra a moje meno Jakub Gulík. Priatelia, ďakujem pekne, že ste tu, že ste tu dnes večer boli a vy, že ste sa nás pustili a vidíme sa na budúce. Majte sa krásne a ak je to po voľbách, tak mrzí ma to.